Zdravím vás, volám sa Zdenko a dnes vám chcem porozprávať o svätom Malachiašovi z Armagu, čo je v Írsku, a o opátstve Melifont, čo je cisterciácke opátstvo takisto v Írsku. Malachiaš sa narodil v roku 1095. Bol súčasníkom svätého Bernarda z Clairvaux. Bernard píše, že Malachiaš obnovil poriadok v írskej cirkvi, oslabenej úpadkom po 2 storočiach vikingských útokoch. Malachiaš sa stal opátom v Armagu, to bolo najvýznamnejšie cirkevné sídlo v Írsku. Neskôr bol aj arcibiskupom. Vplyv svätého Malachiaša na obnovu a rast kresťanskej viery v Írsku bol porovnateľný s pôsobením svätého Bonifáca v germánskych krajinách. Bonifác pochádzal z Británie a jeho misiu nazývame Íroškotskou. Nemci ho uctievajú ako apoštola Germánie. Malachiaš obnovil disciplínu v kláštoroch, zaviedol rímsku liturgiu, chorový spev, obnovil vysluhovanie spovede, birmovania a sviatosti manželstva. Kade chodil, sadil jablone, aby mali aj chudobní čo jesť v prípade neúrody. Je známy mnohými zázrakmi, uzdraveniami a starosťou chudobných a chorých. Malachiaš putoval aj do Ríma. Od pápeža Inocenta II. Obdržal arcibiskupské pálium, stal sa legátom pre celé Írsko. Už na ceste do Ríma sa zastavil v Clairvaux, kde bol oslovený horlivosťou života cisterciánov, ktorých v tom čase viedol svätý Bernard. Nechal tam skupinu mníchov na formáciu. Keď sa vracal z Ríma, zobral ich so sebou do Írska. Títo boli potom základom prvého kláštora cisterciánov v Írsku. Tak vznikol kláštor a opátstvo v Melifont. Je to blízko pobrežného mesta Drogda. Založil ho v roku 1142. Už na konci 12. storočia mal tento kláštor 100 mníchov a 300 laických bratov. Do anglickej reformácie v roku 1537 mal 25 cérskych kláštorov po celom Írsku. Teraz je v ruinách. Zábery, ktoré vidíte, nasnímala Drone Girl. Odkaz na jej YouTube videá nájdete v popise. Na konci som pridal aj zo pár fotiek z našej púte za írskymi svätými. Svätému Malachiašovi sa pripisujú aj proroctvá o pápežoch. Je to stručné pomenovanie 112 pápežov od roku 1143. Niektorí to považujú za podvrh z roku 1590. Iní to sledujú, zvlášť pri voľbe nového pápeža, keď sa koná konkláve. Posledný pápež je pomenovaný ako Petrus Romanus, ktorý má pásť svoje ovce počas veľkého súženia. Mesto na 7 vrchoch bude zničené a hrozný sudca bude súdiť svoj ľud. Malachiaš išiel do Ríma ešte raz, ale cestou tam ochorel a zomiera v náručí svätého Bernarda 2. novembra 1148. Sviatok má 3. novembra. Toľko zo života svätého Malachiaša. V súčasnosti
Sú to ruiny prístupné a neďaleko je malá komunita cistercianov, ktorá pôsobí v Írsku. Požehnanie na záver na príhovor svätého Bernarda z Clairvaux, svätého Malachiaša z Armagu a všetkých írskych svätých, nech vás žehná Všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý.